Zastavili sme sa na kávičku u domáceho predajcu. Kávička stála 5000 rupia jedna, čož je nejakých, povedzme si, 30 centov. Anka, aká je káva? Fajnová. Fajnová? Peťo, tvoja? Páta. Christopher, tvoja? Mne sa moc neľúbi. Tebe sa moc neľúbi, prečo? Lebo tam je soc. Lebo tam je soc, ale keď si to pofúkaš, tak ten soc plne dole. A poraz sme aj natankovali, ináč tu predávajú benzín takto vo fľaškách. Nie. Fľaška. A predávajú aj takto jedlo. A takú palička. Ale my teraz nemáme chuť, takže... Prezentoval. Budeme jesť niekedy neskôr. Tak Christopherovi sa táto kávička neľúbila a pre mňa je úplne že suprová. Čo je chýba? Úplne že super. Idem si ju dať. Je moc sladká. Anke, kúpime durianové. Ja si kúpim kiwi. Christopher, chceš niečo? Chceš niečo, Anka? Christopher, ty? Vyber si. A to je akože ryža, tento, čo tam sa balí? Čo? Ktoré? Je to zabalené, to je akože ryža. Toto? Toto? Nie, to je tých listov. Tých listov? No. O, ja neviem, čo v tom je, asi čo. Postavil ma oblak. Vyskúšaj. Ja. Vyskúšame toto, hej? Hej? OK. How much? Minum? Money. How? No. How much money? Rupia. Rupia. Daj mu 50. A však v tom prvom mám. Daj to. Ja. Toto mi vypadá, že on má všetko za 50 rupí. Nie, nemá. Čiže bude asi aj vydávať. Podporte kanál Krížom krážom svetom a prihláste sa na odber. Nezabudnite stlačiť zvonček, aby vám neušlo žiadne nové video. Ešte aj vydáva. 2, 3, 4, 5, 5. Ďakujem, 45. Thank you. Ja, welcome. Thank you. Ďakujem. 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 Ja sa tu minulý rok panenky pretočili, keď som videl, aké sú ceny, ale chcel som vám to ukázať, lebo toto sú, vytvorené kúpele nejakým kráľom. Je to jak, povedzme, Piešťany, ale na Bali. Ja a mapa. Okay. Okay. Dobre, chytíš takto, že? Aha. I have it already in South Africa, so I... This is the luwak, eh? The coffee luwak. Iguana. Awal in the corner. Ale oni je tiba. Toto je to zvieratko, čo je tu kávu, potom to vykaká a my to pijeme, tú drahú kávu, tá cibetková. Yes, for toad animal, have.
Bye bye. Jak Juka? Hodím mu tam voľačo, daj mu tam niečo, hej. Lince. Takže som si pohľadkal cibetku. Aj tam je sovička. Oni to volajú ľubak. A ideme teraz do Tirta Ganga. Chceme si kúpiť lísky tuto? To sú ľubaky. To potom skúpiť. Tu si kúpime lísky. Lísky stoja. Jeden lístok je 70 tisíc rupia pre cudzinca a pre domácich je 35 tisíc. A kebyže máme cudzinca malého, tak je len 35 tisíc. Kebyže chcete si zaplatiť drona, tak zaplatíte si 200 tisíc rupia. Ja tu drona mám, ale platiť to nech budem, lebo minule som to tu mal a vôbec sa to neoplatilo, lebo tu na lietanie moc placu není. Za normálnu kameru je normálna cena, tam nič není. Len kebyže si chcete dať Photoshop, tak si zaplatíte 700 tisíc, za to vás oni budú fotiť. No. Peter kúpuje lísky, 4-krát dospelý. Takže to je ako ten malý, ale poväčšený. Koľko je? 75 tisíc? Áno, 70 tisíc. 70 tisíc. 70. Takže lísky máme kúpené a môžeme ísť donútra. 70 tisíc lísky. No, ideme? Máš tie lísky? Tam. No tak poďme na to. Ideme donútra. Anka ide krmiť rybičky. Ja idú, papu, vysávač. To sú kapry. Čo? Christopher. Granulky. A čo ich tu je? Ako vysávač. Takže hodíš, tak vysaj. To by bolo ravánu. No, takého červeného kojkapra, že? Vysmáš ani na masličku. A chutí to takisto. Je to ten kapor, alebo to chutí trošku inoč. Jaký kapor? Ľudia, toto je krása. Ja vám to ukážem. Krásne. No jasné, možno tu nájdeme aj eurá. Poďme si vybrať niečo. Ak by ste potrebovali drobné, no, tak, je, tak je tu dosť. No, 50 centov tam je, no. 50 centov. Je. Tu sú mince z celého sveta. Všade rybičky, aha. Tento kapriček, čo tu? Si hladný, chlape? V každom tom jazierku niekoľko rýb, docela veľkých. Taká príjemná prechádzka, že Peťo? No. Vedeme tento mostík malý. Tu vás umie, keď tu bejme do žiť.
Ja vám to ukážem z druhej strany. Teraz sme prechádzali tento mostík malý. A Peťo, tú lodičku si prenajmeme, hej? Trochu sa povozíme. Bože, to sú veľký kapriska tu. Kokos, tento má dobrých 20 kg. Tento. Ale aj ten väčší sa mi zdá. Trochu iný nasypeme. No. Však jak čakajú bezďaci. Ja. Nie, masku. Štianka? Ešte raz, ja si to takto otočím tú kameru. A teraz si. Počujete ten zvuk? Jak to oni žerú? Ham, ham, ham. Nasávajú len taký fúkot. Šetri, Anka, ešte budeme potrebovať. After the sunset, me na fed ka jaim de defi defend. The world it a turn, so me know that the sun a go rise again one day. I a go reach higher heights, even if now it feels like I'm falling. All of me goodness and glory abide by my side, yeah. Knock it, come me knock with till the work done. Win or lose, I'm a winner, and that's for certain. Never take no program, come me and me own dance. So me go and chat and chat and chat. Tell them I'm a winner, yeah. Ideme sa s Peťom od fakitu. Minulý rok si Anka odpálila palec pri páde z motorky a dneska si ho asi odpálila tak na schodíkoch. Toto sú moji najväčší kamoši. Čau, high five. Bože, akú má veľkú ruku. Môj kamoš. No to hýbe, vieš, nevoľmi. A Peťo má tiež svojho kamoša tu. Viete, tak zvaný napichovací kolík. Počúvaj, daj tú hlavu pod jeho ruku. Počkaj, lebo si tu vajca zapichnem. ešte. Minule, keď som tu bol, minulý rok, tak tuto pripravovali svadobnú hostinu. Sino alebo niečo podobné. Ale asi svadlo, lebo to bolo však vyšperkované. No, doba svadby, no. Hej. 98% domácich si to nemôže dovoliť, túto skladbu. Už to môže aj na WC. Tu je WC. Peťo ide na WC. Tu je WC. No čo? A nie sú tu šlapáky. Nie sú tu šlapáky? No na čo zváraš dere? Je to, nie. No to takto. Nie. No, počujem, ale tak vidím, že tam voda teče nejako mimo, tak to asi ty tam púšťaš, či čo? Nemimo. Však tam, povedz, ako voda tam teče. Že sa trav do toho záchoda. Ne, no.
No, fukni, no, fukni. Však ale tak po zemi, nie? No a s týmto si oplachuje Peťo zadek, keď ide kaďúriť. Čo máte vete? Áno, a máme tu tanečnicu jednu. Nepila. No, jak sa ti tancuje? Fajnovo, aké máš červené nožičky opálené. Tak včera sme boli na pláži. A teraz sa približíme k takému javisku a tam sú v kruhu všelijaké príšery. Takže prejdeme si jednu za druhou. Mená neviem, tak až to niekto poznáte, nechajte koment. Toto nie je žena, alebo možno, že je. Je, má tetku, nie. Ja neviem, ale je, vyzerá jak nejaká striga, lebo má pazúry dlhé. Nemá narazničky. Toto neviem, ale drží nejakú... to bol asi upratovač. Asi. Tie sochy sú ináč úžasne spravené. A prejdeme tuto na to pódium. Teda, alebo čo to je tu plochu. Je satanistický oni, koch toto. A to zase nie. No. Keď si všimnete tie detaily, ako je to robené, aha. Aj na tom jazyku normálne sú drážky spravené. Úplne, že súprovo. Tento vyzerá jak z Európy. No to možno bol nejaký sluha, alebo čo? Lebo nemáš skoro žiadnu výzdobu. Ale aj tak je to do detailu spravené, keď si pozriete tie oči, tie ústa. No úplne, že super. A mne sa najviac páči to tento. Tento s tými štyrmi rukami. To je úplne, že... Ale tuto mal gomstvo, detaily. Však za tú dobu sa to asi rozsypalo. Iba na dvoch šlachách. Ale tie detaily sú úplne, že geniálne. Keď si všimnete, na tých fúzach tam normálne sú čiarky, aké by boli tie vlasy tam. Úplne, že... Super. Teda zjedeš dole potom. Táto pani má tiež 4 ruky. To by asi znamenalo, že keď má 4 ruky, môže spraviť viacej práce? Á, možno. Ty by som povedal, ale ťačiť sa nebudem komentovať. Nie, musíme byť dneska osiví, dneska to bude bez nadávok a tak ďalej. Aj tuto tie detaily, to sú úplne že geniálne, keď sa na to pozriete, ha. To je úplne že geniálne. Dokonca ten zvonec má ešte aj guličku spravenú vnútri. Ale táto jediná socha má tri tváre. Aha, máme ťa štyricu. Poďme na ňu. Aha. Už drhá. No, ideme ďalej, ľudia. Ešte nás tu čaká toho veľa prejsť. Uvidíme, kde budeme. Zas vám to ešte ukážem z vrchu, ako to vyzerá, aby ste mali predstavu. Takže keď sa pozriete, tam bola tá plošina, kde sme stáli. A kde v kruhu sú všetky tie sochy, tam takto v kruhu. Poďme ďalej. Môže to nemajú také veze, že tie pitlá, kde všetká z nich bolo vlastne. Vieš čo, nie... Býva ináč, ale... Áno, býva. Keď som na Matkovo, aj keď som išiel skútrom, tak som našiel také miesto, kde vyhrávala tá ich tradičná muzika.
To boli kúpele. Kúpele, ale možno tam bol aký malý vlastko, ono vezmalo tú dávnu alebo niečo. Musíme, že aj babky zúbilo. No. Keď si pozrite aj ten plot, to sú úplne že krásne detaily. Je to schody mohli nižšie staviť, na to, aký sú malý, majú vysoké schody. Je to proste vyšpičkované. A tuto máme takú jednu bránu z drakmy. Ale hore nepôjdeme, lebo to sa naspäť vraciame k tomu kruhu. Ideme ďalej. No a kto by mal záujem, tak tu sa môže okúpať, pretože v tejto záhrade, toto, je bazén, kde sa dá normálne kúpať. Ale mne sa nechce. No a tí, ktorí sa už okúpali, sa môžu ísť tuto pomodliť. Táto časť je zatvorená, pretože tá je len pre domácich, tí, ktorí sú veriaci. Jedného tam máme. Ťahnem. No, rybičkový, aha. Rybičkový zámek, ľudia. Tváre rybičky. Aha, čo to sú máme? To je tak tešika, aby to nie? No, asi. Tu sa môžete aj nájsť hore. No. A tuto je ten bazén, kde sa dá kúpať. No však môžeš aj s rybami sa kúpať, nie? Veď to je normálne. Toto môžeme využiť, vieš na čo? Moped kombi. Keď sa Peťo obie, tak s týmto sa ho môžeme zobrať domom. No, ja sa opýtať, že môžem. Som polovodič. Polovodič? Tuto koľko je tých čiernych rybičiek? No a my teraz prejdeme to tuto dole, k tejto ale že úžasnej fontáne. Ideme si prejsť, ľudia, tieto schodíky, teda schodíky, stupienky a cez ten, cez to jazierko. Díme, ako sa hej tí dvaja zriďajú tam dole. Chodiť v jazierku medzi kaprami. A vôbec to není jasné, či to je jednosmerka alebo není. Nepas? Ašo.
Ups, ups. Ja som prešiel. Kto z vás šľupne do jazierka? Nikto? Ja dúfam, že nie. Však ale tie sa zase neroztopia. You have to put that side, how will we turn? I can't do that. Why? I can do that. I'm scared. There's so many of them, how will they? No problem. Yeah. Don't be scared. Go. Don't be scared. I'll hold it. Fine. You want to pass? Yes, thank you very much. Okay. No problem, don't worry. Ja to vidím tak, že... Áno, možno tam, no? Tam môžeme. Okay. Can we go there? Yes. Aha, yeah, yeah, okay. Okay. Fotografovanie, takže musíme čakať. No a už by sme mohli teraz ísť, takže prejdeme. Zase fotografovanie. Voda je dobrá. Čo? Voda je dobrá. Voda je dobrá? A my pokračujeme ďalej. Dal som tým ľuďom trošku náskok, lebo idú trošku pomaly, jak slimáci. Ale ja to chápem, lebo tieto stupienky sú zase nie až tak veľké. Pustíme túto, tá slečna púšťa, lebo sa chce fotiť. A my sa fotiť nechceme. My sme sa už pofotili dosť, že? Fotenie. Mňa by zaujímalo, že či tu niekedy aj niekto čľupol do vody. Bo vám naučí. Jako? Že ježišmarja, ja tam musím skočiť. Jak sa vám to páčilo? Bolo to pekné, ale strašne veľa ľudí. No, museli sme sa obchádzať. Ja keď som tu bol minulý rok, tak tu bolo o moc viacej ľudí a tuto po týchto stupienkoch sa išlo fakt akože extrémne pomaly. A teraz tak premýšľam, že ja by som mohol použiť footage z dronu z minulého roku. No, jasne. Počka, Peťo, poďme ešte sem. Prase. Anka tiež mohla tá auto prejsť. Mohla. Len sa bojí. Mám tu krč. Veľkú krč. Nesadneš si? No, veľké vajťava. Tak ja tam sadnem, počkaj. Ja tam sadnem. Čože? Nie, ja som len čakal. No poj. Poj. Čo sa stane? Čo, ven, chce sa nám ísť? Ideme to vyskúšať. A však je to jedna jazda okolo. Dáme si, nie? Dáme si. Už sa nepojdeš viackrát. No, ešte kvôli, poj. No. A potom už vás fotkuje s tým hadom. Ja si nechce, tak sa dáme vysklatenie. Alebo čakáme na tých ďalších. Aj.
Can we go? Yeah. No, Christopher, choď. Alebo ja idem prvý. Kamaráde, to sa trase. No, teraz sa vykotíme. Ideme sa odviezť lodičkou. Trase sa to jak trasoritka, ale kvôli tomu sú tie bočné dreva tam, aby sa to neprekotilo. Ináč by to kánoje odišlo len tak fúko na stranu. Christopher, poď plávať. Ježišmaria. Náhodou geniálka, bomba, nie? Čiže to je ako voda v bazéne, čo máme na hotelu. Počúma, to si môžeš takto tiež doma spraviť, je to ísť búchať takúto plčku v bazéne a budeš to tam trénovať. A na budúce, keď sem prídeme, tak budeš padlovať ty. Zajtra ideme na takýto novém bohu, na novým veci. No, keď zmeškáme féry, tak ideme takouto loďou po oceáne. No, dostaneš do vestu a ten človek bude, tam má motor a keby skončil benzín, tak ideme padlovať všetci. Vieš, koľko to je kilometrov? To nám bude trvať 5 hodín, chlapču môj zlatý. Ja sa on sa ide namaká. No? No? To uvidíš, aké to je namáhavé, chlape môj zlatý. A keď pôjdeme cez ten mostek, asi vyskočím takto prerazem cez ten most, hej? Myslím si, že si asi budeme musieť asi sa ohnúť. Takže už ideme cez ten mostik. Tam sa vybúrame, asi, či nie? Čo? Jak v Benátkach, no ja preskočím ten most, čo? Ale ty, ale tuto by to išlo ťažko inač. Cez ten most. A ja to tu teraz zastavím. Stop, stop, stop! A tie rybičky tu zároveň na mi, inač, všimnite si. Oni čakajú, že ich bude niekto krmiť. Priatelia, táto jazda vyšla na 480 tisíc, čož je v prepočte nejakých... Koľko, Peťo? Daj. Ja viem to možno, 5. 5 eur. Ej, nie je to. Lebo asi tak 20 tisíc môžeš rátať, tak euro 20 asi, myslím si. No, no do 5 eur. Je to síce iba jedno kolečko, ale poteší aj to, lebo však je to taká atrakcia, treba to skúsiť. Nie sú tu také ceny ako v Európe, že by ho spýtali 10 eur. No, keby to bolo, no. A inak je to tu úplne, že super, mi sa to tu páči. Christopher, si spokojný? Áno. Áno? A čo sa ti tu páči najviac? Vyber si jednu vec. Asi tie sochy. Tie sochy? A ktorá? Lebo ja mám tu favorita, ja už som ti ukazoval. Asi s tými rukami. S tými rukami? No. A s ktorými? S tými štyrmi rukami alebo šiestmi? Štyrmi. Štyrmi? Lebo tam bola jedna socha, si všimol, že bola šesť a mala tri tváre. Tri tváre. Tri tváre. No. Čož predstavuje... Možno, ja si myslím, že tá socha možno predstavuje tvoj život ako minulosť, prítomnosť a budúcnosť. Ale kebyže máš 6 rúk, chlapče môj zlatý, vieš, koľko by si roboty spravil? Keby si pomáhal dedovi? Kamaráde, to by si jednými rukami by si rúbal drevo, druhými by si nakladal a tretími by vozil táčky. Čo? Ale to by bolo rýchlo nakladať. Rado, ale to by sa niečo musí naučiť zhruba. No? Musíš začať posilovať, chlapče. Aby si, ale nie, že posílať akože svaly, posílovať prácu. No. Lebo za chvíľku to čaká. Ešte pár rokov a ideš bakať. A zase sme pri ďalšom moste, poslednom. To znamená, že už pôjdeme teraz parkovať. A už sme tam. Už sa docela teším na kávičku. Christopher, ty sa na čo tešíš? Ja? No. Na čo sa najviac teším? No. A to, že sa odfotím s hadom. S hadom? No. Počujem, a to ideš na vecko sa fotiť, alebo čo? Nie. To tam sú len, tam budeš mať len užovku. Čo? Vypočujem na pláž.
No, poďme, trasíme, Christopher, trasí. Trasí. No. No čo? Nemusíte sa bať. Thank you. Myslíš si, že ja neudržím stabilitu, Christopher? Čo? Ale mama sa trochu bála, že? Ja to doma najlepšie, ja som vystúpil hneď. No. Inak ľudia po včerajšom opalovaní na pláži cítim chrbát, jak ma páli. Ja keď pojím na Rinjani, to bude iný masaker. To bude iný masaker. Ja som si cítim tam, keď som sa vstupoval. Môžeme ísť na kavičku. Excuse me, do you have a copy? Yes, what kind of copy? OK, let me see. Tak pozme si, ako majú. Počkaj. Tirta Ganga. Hello. Hello. You want Bali coffee? Yes. Bali coffee. You are in the Bali, so Bali coffee. Yeah. Can we order? So I want the Bali coffee with milk. Bali coffee with milk. Bali yes. Bali coffee without milk. Yeah. And this small gentleman wants this iced coffee. Iced coffee, boom. Mm. Yeah. Else? For now, we are fine. Three Bali coffee. Mm-hmm. Milk two. Outside. Yeah. Okay. And one iced coffee, boom. Yes. Have anything else? For now, we are fine. Maybe we will find something. Okay. Yeah. Thank you very much. Výborná Bali kávička. Christopher si dal... Čo si si to dal? Ľadovú kávu. Jakú? Moka. Nejakú moka s niečím ešte. Tam bolo jedno slovo, už si to nepamätám. Moka. Peťo má tiež Bali kávičku, ale bez mlieka. Klasiku. Anka má tiež kávičku, Bali, mliečko. A toto má také čipsy. To si môže dať ako tie kávičky a granulky. To sú neskví gubičky. Neskví, hej. To máš cereálie, hej? No, pre rybičky. Nie pre rybičky, pre teba. Že by som to okoštovala. No čo, banda, dáme si ešte 4 Dragon Fruit Juicy? Jasné. Ideme sa odpotiť. Christopher sa chce odpotiť s hadom. Majú tu šiliaké zvieratka, ja vám to ukážem. Možno zmiňu priam na... Ja vám takú... A jaký netopier. Salát, salát, salát. Ja, poď si. No. Čo dajú tam peniaze? Koľko? 50 tisíc. 50 tisíc? Aha. Christopher, pozri sa, aké hovado ty dať. Stay in the middle. Postav sa vedľa. Christopher, aké to je? Je ťažký? No. Hej? Daj mu pusu. No? Aha. To je úplne že špica, že? No. Si jak veľký, veľký boss. No čo, bereme ho domov? No, koľko to váži? Je to ťažké? Docela dosť. Docela dosť? No, chceš skúsať. Ja nemusím skúsať, ja som si ju skúšal. Pozri sa, tu to ten hadá.
Čo ho pohľadkaj po hlave. No, nemá jako. Nemáš jako? No. Ešte odtiaľ to si spravím fotku jednu. No, toto je dobre, cvak. Jaj, to je super teraz. No, aha, pozri, aha. Čo? Á, už si tam ide meriať, už sa ide zežrať. Chlameť. No. Víš, aké má? No. To je hadisko, čo? No, je. No už to chceš odložiť? No. OK, we are fine. Ja, yeah, it's done. We are fine. Takže Christopher s hadíkom. Christopher, si spokojný? No. Hej. Thank you. No, vidíš. Ja som o 100-krát. Si o 100-krát ľahší? Dobre, nezavadzaj. Nie. Like this, yeah? Just one. Mm? Wow! Mám netopiera. Aha. Ah. Ma olizuje. Batmana. Ale vec. Môj. It's cool, it's good, like this. Like this. Á, takého veľkého netopiera. Ľudia moji zlatí. To je bomba. No, čo môj? No, čo môj, no? No, no, no. Môj kamoš. Môj. Môj, no. Nie je to zlaté? No, čo môj? OK, we are fine. Ja. Takže priatelia, s veľkým netopierom. Super. Zoberiem si batôšček a my ideme ďalej. Teraz nás čaká cesta na skútroch, kde sa po ceste zastavíme v jednom chráme, ktorý som navštívil tiež minulý rok. Tam nás bude čakať ale že nenormálne veľké množstvo opíc. Takých ako je Christopher. No. Tiež taký opičák, že? A ty si taká veľká opica. No. Vážne? No. Vážne? Áno. Vážne? No. Takže týmto sa lúčime z Tirta Ganga. To je to miesto, kde sme teraz boli. Ideme na parkovisko. Dúfam, že tu naše skútry sú. A sú, sú. Dobre. Toto sú naše tátošíky. Také staré haraburdy, ale ťahajú celkom dobre. Sa ideme cikať.
máme naše Hondy. Vidíš, tam si to mal zadarmo, tu to platíš 5000. No, a teda ma to chytilo tak. To sú naše Hondy. Naše Hondy, no. Vy staršie narodení, ktorí poznáte film Terminátor 2, kde bol ten, čo sa menil na kov, tak toto je ten policajt z toho Terminátora. Nie, dvojky. Podľa mňa, vieš, odkiaľ policajt? Čo ich zastavil v filme Blbý a hlubší, čo sa napil toho mučku. Aha, možno, že aj ten, no. Presne tá podoba. Aj tie brýle také má, všetko. A to sú žesty, nie? Ale to sú Číňa, jasné. Lebo to sú zo zlatý. Po štvorici po opici. No? To je to, presne. Áno, on sa podobá na toho Číňa, na po opici. No, tak, presne to. Ešte aj malého Sudinova takého.